Keď ti to chytí táto ryba a nie si na to pripravený, tak je to pekne o šťastí. No, a hotovo. Som to chcel vyťahovať a zobrala mi to šťuka. Aj. No, chlapci, keď to má zle pichnuté, tak sme skončili. Keď dobre, ale tu je ľad ešte. Ešte tu je ľad, no, to je zle. Ešte mi to ureže skorej, než to odkusne. No a teraz čo? Keď je hen tam pod ľadom. Ne. No, musíme začať niečo robiť. No, to nepôjde. Už to je za toto. Už to je pod ľadom, ten on... Dobre, máme to von. Poď sem. Dobre, to nie je pod ľad. Poď sem. Za krajíček, krásne to má chytené. Ježiš, mám ju. Paráda. Ježiš. Máme ju. Dal som ju, ty kokos, ľudia. Máme ju. Za krajíček, krásne chytená, ty kokos. Na tantičku hnedú. Hej, dal som to trochu ťažší džik. A zobrala to. Keď som už išiel vyťahovať, agresívne som to potiahol a bachla do toho krásne. Takáto krásna šťučka. Môže byť taká 40-ka krásavica malá. No, pôjdeš sama? Krásne. Aha, ide. A podľad. A nie, tuto asi ostane. No, pekne. Super.